keď boli v Londýne, sa ma pýtali, na čo mám túto samolepku, že či, aby som vedel, že mám dať prsty, nie, hovorím, to je, koľko to stálo, zopakujem tu príl, že to je cedulka z obchodu, koľko stál ten reel a piese sa volá, že bezpečné uskladnenie a manipulácia s fľašami na stlačené plyny. Osobitných skládok a priestorov, kde je zakázané fajčiť a používať otvorený oheň. Je tam cudzí vstup zakázaný.